Ja teda čierny humor milujem, ale naozaj si myslím, že v každom prípade treba zvážiť, kde, čo, kedy, komu a za akých okolností poviete. Ja pokiaľ cítim, že sa dá, tak ja teda rada zatnem do živého, však ma poznáte, ako čierny humor ja milujem, ale... Nechci, aby sme ukazovali všetkým dušerami. Ale takú skúsenosť mám, že treba na to dávať pozor. Kamarátkina dcéra čakala bábetko prvorodička a bola vystrašená z toho. Niektoré ženy to tak sa skrátka boja toho prvého porodu, tak sme ju boli pozrieť a debatovali sme s tou jej mamou, s mojou kamoškou a sme ju tak utešovali šeliako. A zrazu prišiel budúci otecko, ešte nie sú manželia, tak jej priateľ a povedal, už prestaňte do nej hučať, tu ešte ju viacej vystrašíte. Ja to tu rozveselím, poviem vtip. Tak sme si tak všetci povedali, tak sa uvoľním. No a on povedal toto. Pýta sa pôrodník prvorodičky, chcete cisársky rez? A prvorodička, nie, ďakujem, radšej punčový alebo kakao. A v totálnom tichu odišiel do kuchyne variť kávu, lebo ani mne to teda dáko v tej chvíli nesadlo. Moja známa veľmi, ale veľmi nemala rada svojho... manžela svojej sestry. Aha. No a... Švagra. Ďakujem. A sestra rodila, ona bola pri nej a keď už bolo po všetkom, tak pribehol neskoro otecko a pýtal sa, na koho sa podobá? A ona mu hovorila, na čo ti to je vedieť? Aj tak ho nepoznáš. Nemôžem nespomenúť taký detský vtip, ako sa vrátila tá turistka z Afriky a bola otehotnela po nejakom čase a bola v nemocnici a keď sa prebrala, teda popore sa pýta, tak čo to je, dievčatko, chlapec? Neviem, ešte sme to nechytili. Ja musím dať sám za seba, to nie je vtip, to sa mne stalo, no. Keď sme teda začali chodiť na kontroly s manželkou predporodné. Ja som chcel byť taký nápomocný a taký, že to prežívam. A boli sme na tom ultrazvuku a teraz sa tam ľahla a tá obrazovka bola otočená k nám a ja som hneď začal, že to je fantastické, že to už vidím, tu je hlava, že? A ten doktor sa tak na mňa skleslo, pozrel, hovorí, ešte som to nezapol.